What the fuck, say? Ding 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 ding. To sú acťáky. What the fuck, say? Hatty ho. Hatty ho. Jeď mu tam nabehne, mamka, ty vole, dojsť, že všetko je v poriadku. What the fuck, say? Vidíš, teraz deň nebude musieť chodiť to OBS-ko Hatty ho. 40 krát. Kámo. Teraz to vyskúšame iným hlasom. A že... TPS na OBS, TPS na OBS a OBS na TPS a hatty ho. What the fuck, say? Konec, kámo. 620. Jedno. Jedno, dva. This is a retard beatbox part 2. Part 2. Fokume. Hatty ho. Ja si Kamo, neviem restu. Ja si neviem podľa mňa- idečko. Podľa mňa za deň len Magori nafarmia 1000 triumfov. Ako my. Ja som si nevedel dať Nie je bodku. farka, Ja som podľa si mňa. nevedel dať bodku IU, ale... To, kámo, to nie. Odvietaš, alebo čo ty kokos? Ja som Tak by si naštartoval nejaký motor, ty vole, tam. Aspoň invuj, alebo niečo rob, ty kokos. Poď už ty DPS na OBS, ty vole, už. On sa už ani nadýchnuť nevie. Osík, Už Čo nie, si- už končí, kámo. čo si šlahol? Invujem DPS na DPS. Čo si šlahol? A ja chcem. Ticho, buď nic som si nešľahol, ja nešľaham. Prosík, napíš tam 20 000, toto predáš monta. Netreba 50. Dajte oné, dajte... Aby, ako bolo by veľmi pekné, keby že ste si zobrali niekto iný lídra a mazali to všetko a dávali nové idečko, bo mne sa už nechce. A to bola taká súka. MC Lasik. Píšte si o inovať, neviem kto ešte chce ísť.